Počúvate Fan Rádio a teraz, aby bolo jasné, 4 Fan Rádiovské hlasy, 3 také veľmi stabilné a jeden taký hosťujúci budú teraz v Eteri Fan Rádio. Čaute. Čaute. To je hosťujúci mutant. Ahoj. Čaute. Marcel teraz berie helium, ale je to na predpis, myslím, že. Je to áno, áno. Také detské helium. Detské helium. Čaute, juniora Marcel. Ahojte. Ahojte. A všetko najlepšie 10 rokov, to je úžasné. Keď ste prišli, že začínate vysielať ráno show 10 na úvod, hej, bolo to, že bude to tu 10 rokov? Ne, absolútne nie. No. A ako to bolo? Nie. A, no tak nie, neuvažuješ nejako dopredu až takýmto spôsobom. Ja si na to už nepamätám, že či ako, asi sme to neriešili, len zrazu bolo 3, 4, 9 rokov. A bum. Ja si pamätám, že už potom ma tak začínalo celkom baviť, že prekonať rekord, že prvý 50-tník, ktorý bude vysielať z ráno show. Za chvíľu prvý 60-tník. Sa... Kto? Ale počkaj, ale vy ste brali popoludne veľmi vážne, vy ste nastavili popoludňu predtým vysokú latku. Koľko rokov ste robili popoludne? A to len preto, že nás Marek viedol, čiže... To je jasné, to je jasné. Takže koľko ste robili popoludne? 3-4 roky. 3-4. To je tiež rekord, to je najkratšie vlastne, ako zatiaľ v histórii. Inak to je sranda, ako hovoríš o tom 50-tníkovi a to deje. Ja som vtedy, nechcem sa teraz hrať na kartu osudu, ale v podstate som tie karty zamiešala tým, že som odišla, kto vie, ako by to nejako bolo. A ja som odišla s pocitom, že mám 32, už som stará. Ale boli tam aj iné okolnosti moje, súkromné, neviem aké. Ale to som sa ja tak cítil, keď som mal 32. A potom si hovorí, že a teraz mám 43 už skoro. Úplne v pohode však. A cítim sa úplne mlado. No, ale povedz, ale Marcel, si z nás najstarší, podľa mňa. Ja si myslím, že Fan Rádio nie je o veku. No. No, keď sme nastúpili, tak istým spôsobom sa zdalo, ako keby je veľmi mládežnícke, mladistvé, svieže, ale on tá sviežosť a ten šmrnc môže byť v ľubovoľnom veku. A tiež si myslím. Dnes je to iné. Každé ráno vlastne, my máme každé ráno jeden diel talk show s našimi poslucháčmi a je to super, lebo dnes už môže zarezonovať akákoľvek téma a my sme in. Sme vo vnútri. Už sme rodičia, sme manželia, partneri. Ak to nie sú slova ako brosky a no cap a trip. Ale niekedy tripujete. Ale vlastne... Ale to ste aj vytripovali niekedy. To ten pocit ráno. Marcel, ty si tu non-stop na dojazdoch. Počkaj, keď vieš dobre ráno, že keď vás prepadne tá správna situácia a tá konštelácia tých vecí, že vám začne šíbať tú štúdiu, tak to funguje. No jasné, ale veď to presne to hovoríš správne, veď ty máš vlastne synov už veľkých, čiže vlastne ty rozumieš aj generácii a máte veľmi dobrý vzťah. Čiže áno, máme veľmi dobrý takže vzťah. Takže ty máš už aj túto generáciu pokrytú, čiže nie je to také, že počúvaj, čo vy mladí, ako no, to teda máš. Ukáž mi ten telefón bez tlačí. A túto aj fotí? Ty máš mladšiu dceru, ale tak... 10, no. 10 je tiež ako cieľovka silná, ktorá počúva je, asi ráno. No, ja som prvýkrát videl bratislavskú pípku, hovorím o svojej dcere 10-ročnej, ktorá bola na pódiu, keď Kali dával koncert Vo zvolenie a ona bola jediná hore, tancovala a zdravila sa s Petrom Panom a Kali na ňu pozerala, že kto si ty a ona mu, že... A ty si mala nepamätáš. Ja som bol, že... Keď máš 10 asi VIP, je si... to fajn. Ale jediný ty o tom vieš. Ale ten dorast máte pokrytý, to je super. Máte aj teda tú staršiu generáciu pokrytú. Vlastne to je ideálny vek. Že ja som tiež vtedy uverila nejakému vzorcu o veku, a naozaj to tak nie je. Veď ty si forever young, veď ty si... Ale veď to je o tom, to je presne... Sci-fi. Sci-fi je presne ten typ, to presne ktorý bude navždy mladý. A ja čo, jak to vidíte? No, dajme si pesničku. Vetcha, ale starší, budeš taká vetcha, v takej ohrádke budeš mať také deti, čo ich budeš krmiť. A už len si... kašovité jedlá. Adel, ty si úplne v pohode. Ty si úplne v pohode. Na tebe sa navek, akože zub času sa vybil. sa vybil. Ja vyzeráš stále výborné. Ja som si adoptovala vnúka, takže ja... Každý nejako, no. Ja som zase ošlehaný hospodskými vietráky. Počúvajte, teraz nás tí ľudia počúvajú a my sme si to tak štyria spokojne povedali, ako sme my vlastne pre všetky generácie použiteľní. No. Ale zdá sa, že to stále funguje, veď aj podľa toho, ako na vás ľudia reagujú, možno aj cez rôzne televízne projekty, je to také, že OK. Je to fajn a bavíme sa ráno. To je veľmi dôležité, myslím, že sme tí šťastní, ktorí nemajú v nedeľu večer hysaky, že ráno treba ísť do práce. Tak no. Akože, ak prídeš do roboty. To má vlastne junior, má večer hysáky, čiže ide Marcel do roboty. Ja ne, to šéfovci. Ale nám sa stala taká vec raz v Košiciach. Káva je tu tiež biela. Nám sa raz stalo v Košiciach, ale to nebolo počas rannej show, to ešte sme boli v popoludní, kde nás taký mladý chalan zastavil a hovorí, že vy ste dvaja psi.
A my sme nevedeli, že čo hovorí, že prečo psi. A on, že vy ste starí, ale ste mladí. Vieš, ak to myslím, že máte, vám sa inak ráta vek ako psi. Máte deleno, deleno 7 máte roky. Aha, to je dobré. A on hovorí, že vy ste OK aj pre nás, ale akože aj pre tých svojich. Mm-hmm. Takže my sme psi. OK, a ináč treba povedať, že všetci sme odčervení, zaočkovaní, aj keď to je kontroverzné samozrejme. Ja mám papier na seba. A ty si s papiermi, my sme takí z ulice. Ja jediný z vás som kríženec. No. A za to jediný nedostávaš granule. Presne. Priatelia, musíme si pohrať. Táto debata je veľmi svieža. Napriek tomu, že 4 Ačkové moderátorské SA sú na rovnakých mikrofónoch, to je neuveriteľné. Keby reči, toto malo platiť toto... rádio ako eventovky. Ty kokos. To je silný honorár. Toto je 3-4 tisíc eur mimo. Nie no, len dobre. Tvoj. Ale nie, že... Som myslel, že berieš viac. O trošku len. Chalani, to, že fungujete spolu viac ako 10 rokov, je, je úctyhodné. My s Adelou sme teda, ak to nevedia poslucháči, muž a žena, je, že my sme rozdielne pohlavia. Nevie sa, kto je kto. Ale... Nevie sa, kto je kto. Je to... A to nechceme ešte prezradiť, robíme také gender reveal party. Čo je to raz tak, ale, ale nám funguje tá mužsko-ženská dynamika, podľa mňa. Keď vy ste dvaja chlapi, rozmýšľali ste niekedy nad tým, že fúha, možno to nebude tak dobre fungovať, keď ste dvaja muži. Ale pardon, kto u vás nosí gaťky? Tak. Ako sa hovorí. Marta sa viac smeje, čiže jemu sa zarezávajú tam gače. Ale my sme mali to šťastie, že my sme mali Štefana, ktorý povedal, že ty budeš múdry a ja budem blbý. Okay. Čiže počkej, kto teraz? Kto je, ale tiež nevieme, tak ako vy neviete, že kto je kto. Takže ani my pri vás nevieme. Jeden je za blbého, niekedy za múdreho a potom to striedame. Ale zas občas, niekedy... občas sme tí chalani na pive. This is Sparta. A niekedy blbý a blbší. Áno, aj to je Aristoteles s Konfúciom tiež. Aj to je dobré. Ale pozor, musím akože za takéto ženské vnímanie, ktoré občas tiež mám povedať, že to vyvažujete. Ale chod s tým niekam. Občas ho mám. Okay, aj ja dobré. To ženské vnímanie. Že nie ste taký úplne akože hromotlučný, ale viete to akože doľaďovať do takého aj vnímava. Tak pozri sa, je super, že je to vyvážené vo Fan Rádiu, že takí to boli Flintstonovci, tuším, že pred vami. Áno, Vilma a Fred vysielali. A v 94. Áno. A dokázali pozitívne rozprávať napríklad o hudbe, ktorá sa tu hrala. Tak to si nepamätám. Tak to boli. Nepamätáš si premiéru na Čiernom koni? Jari Kiršner skončila pesnička. No tak toto už čo bolo. Ale pozor. Prepáčte, Music Cell je jedna vec, ale však aj my dvaja, podľa mňa, veď sa k tomu dostaneme, že čo ste vy všetko zažili, keď sme mali predať práčku značky nie, veď to sa môže vypípať, ktorá je z vrchu naplňaná a my, že a dnes je zo spodu, musíte si ju tak nadvihnúť a tam za kachličky zo zadu naplňaná a neviem čo. A stále chodili sťažnosti od nejakých sponzorov, že to nevieme predať, tak asi aj vy podľa mňa máte. My sme mali včera. My sme mali predom plnenú práčku a my sme sa rozprávali, že čím ti to naplňa. Predom, kým ju kúpiš. Ja dopredu, že už sú tam špinavé veci od predajcov. A že to, a Trulík, čo by si tam chcel? Tokio cyklistické, hovorím. Debil, peniaze. Trulík niečo povedal. Úžasné. Ale cyklistické, okej. Okay. O tom to je Fan Rádio stále. Hej. Inak je zaujímavé, že ako tu sedíte, vy ste asi prví hostia po dlhom čase, ktorých sa Sajfa nepýta, aký je to pocit sedieť v štúdiu s takýmito dvoma hviezdami. Áno, to je taký running. Tak môžeme sa spýtať mi Sajfu, teda aký je to pocit. Počkaj, je to pre mňa s úžasné. S takými troma hviezdami. Že ma vôbec ako, že ma stále akceptujete. Nejakým spôsobom. Mali ste niekedy krízu a bude to občas vždy prepletané takýmto, lebo my sme nemali, si myslím, že sme nemali nikdy krízu. Raz som ti dala zlé darčeky pod stromček. Nie, ty mne, a to sme sa pohádali. Ale vy ste mali... A tam som bol, keď ten si bol finger skate. Áno, ale vidíš, že si pamätáš, že jej zlý darček. Počkaj, ale... Mi sa nepáčil finger skate? Nie, ona dala mne a ja som bol taký ako z toho zmetený. A kto komu dal zemiaky, kilo zemiakov? Myslím si, že Adela mne. Nie, zemiaky nie. Som nikdy nedaroval. Mne sa páčil Karol, ktorý dostal... Si mu predal? Čiapku, ktorá mu bola veľká, lebo Karol má najmenšiu hlavu z trmeju. Nie, Karol dostal od Sajfu kozmetický balíček, Maliček. Ktorý pred rokom dal Karol Sajfovi. No a čo? Dobre, ale vráťme sa k chalanom, oni sú naši hostia. Mali ste krízu za tých 10 rokov? Je to ako manželstvo, vždy sú momenty, kedy si nejako down, jeden, druhý, obidvaja, niečo ťa naštve, niečo ťa nebaví na tom druhom, nemôžeš sa na neho pozerať. Nestúpame si na kurie oka, keď niekto má. Snažíme sa. A tým pádom ako odzdušňujeme všade inde, preto káva už má taký karfilon na hlave. Aha, to máš z toho kávy. Nie, je to kaderník. Neliš ty to. Kaderník to pokazuje. Čierny tumor. Trulík začal koktať. Aha. A Karol je stále DJ. A vy sa napríklad, lebo ja si pamätám naše ranné vysielania za Adelou, že my sme mali dve vysielania. Jedno bolo to, ktoré išlo do éteru, a druhé bolo takéto paralelné, ktoré sa dialo v štúdiu Fan Rádia v zmysle... Kým neprišla Jojka. Naši
presne tak. No, v zmysle... Keby ste skončili s jablkom a jogurtom. Našich debát a takých ako analýz, že čo kto, aké vzťahy. Vy tiež analýzujete napríklad svoje životy jeden pred druhým, keď sú vypnuté mikrofóny? Svoje životy možno trošku menej, ale vždy sú nejaké poznámky. Naše nejaké... aspoň, naše životy. Vaše rozhodne, áno. Cudzie životy. Ako, je veľa tém, na ktoré pindáme ráno, ale tak kolektívnejšie. Struhlíkom viac na to, že aký materiál už teraz hajzli dávajú do tej likry a do tých elastických vecí. Middle age man in likra. Ale ako, bavíme sa a máme nejaké názory a je to tak, že niekedy sme celkom happy, že nesvietila červená a nie sme veteri. A nie preto, že to bolo vulgárne, ale nemyslím si, že poslucháčov zaujíma práve môj názor na... Áno. A teraz si musím vymyslieť... Rôzne pliagy spoločenské. Cyklistický pruh na Dostojevského hrade. Teraz, čo som ja nejak zachytila, neviem, že či môžeme takto skočiť, že vidíte spolu na Zanzibar vysielať. Áno, to znamená, že svadobnú cestu. Budete... to je vlastne výročná k tým 10 rokom. A do roka, proroka. Ste spolu na izbe? Jak je to... Asi nie. Ale máme poschodové postele. My už dlho nebývame spolu na izbe. Áno, ja chrápem. A počúvate, a stáva sa vám stále aj toto, že a kde máš Marcela, a kde máš Juniora? No, mne dnes písali z Nového času, že by chceli vedieť, ako to bude, keď budem vysielať s Marcelom. Na Zanzibare. Ja vieme presne, ktorá z Nového času ti to písala. Ježiš, to je svieže, to je svieže. Lebo nás sa tiež vždy pýtajú, teda mňa sa tiež vždy pýtajú. Pozdrav kolegyňu. A my sme stále, že keď náhodou sme niekde, že ideme na moderovačku, tak si pýtame jednotky izby, ale na dvoch poschodiach a rozdielných koncoch, pre istotu. Pre istotu, keby náhodou. Keby náhodou. Ale ten Zanzibar, to bude asi zaujímavá skúsenosť, hlavne akože pre dvoch poslucháčov, ktorí tam pôjdu s vami. Povedzte nám, že čo oni môžu očakávať, aby sa nemali také, že zbytočne veľké očakávania, že teraz budete tam stále s nimi a stále bude zábava a špás. A to ste mali aj vy, že prišiel niekto ako návšteva, že je mi nemusím vidieť, aké to je štúdiu, tu musí byť prča. A tu sa jedlo jablčko a jogurt, vieš, a my to máme takisto. Ale pozor, tu prča samozrejme vždy bola, len my sme boli dávno ešte schovaná. Keď vy ste ešte ja neviem, kedy vy ste neboli na svete. Tak sme išli s fanrádiom, ty si Marcel išiel tiež na tú loď s poslucháčmi fanrádia. No lenže to je o tom, že dobre, my sme tu, človek príde do štúdia, odíde, ale tam si na jednom mieste s nimi spolu a my sme s nimi trávili čas, my sme im museli krémovať chrbty, takže teraz akože čo môžu ľudia očakávať od Juniora s Marcelom Zanzibarom? My sme krémovali horšie na tej vody. My sme tam mali takého jedného, to bol plavčík niekde zo stredného Slovenska, to ráno tak ako vždy začínal tým, že sa chytil, či mu nenarastli proste svaly cez noc. A to robíme aj. A potom takým šmikom schádzal dolu, tak frajersky, aby dievčky, keď sa tam nakumulovali dievčatá na tej spodnej palube, no a zarieli ma Karolom jedno ráno, sme si povedali, že nech je sranda, tak sme mu nakremovali to zábradlie. Takže aj zábradlie sa kremuje. Akým faktorom? No, to bol faktor, že 0,4 sekundy sa to volá. Takže aj takéto ako špásy si chystáte do toho Zanzibaru? Samozrejme, krému máme. Dobre, poďme na tie najčastejšie otázky. Ako ste vznikli, chalani? Moment, kedy vy dvaja ste sa dali dohromady. Je pred našim letopočtom a potom nášho letopočtu. Pred našim letopočtom je to Prešovské rádio. Áno. Kde sme sa, ako jemne sme sa míňali, ale v podstate... Ja som išiel po Marcelovi. Dobre, povedzme, ako vznikla tá dvojica? Tá dvojica, že či vám nikto nepovedal. No. A my sme dostali ponuku moderovať takú tú šnúru festivalov. Orange Music Summer sa to volalo. Okay. A zrazu Julo, na tom... Julo Viršik bol ten, ktorý povedal, že... Že vy dvaja dohromady. A OK, a že to budeme moderovať. Tak a potom sa mu veľmi páčilo, ako sme to robili naozaj. Rád na to spomínam, aj naňho rád spomínam. A zrazu sme zistili na tom pódiu, že to funguje. Že tam chemia nejaká je. Medzi tým sme my boli u šéfa, že vraj sme žobrali o Red Bulli a vodku. A tak sme dostali nejaké, že no. A zrazu sme povedali, že toto by malo byť popoludne vo fanrádiu. A ja som zaklamal, že idem do Telerána, že nemôžem robiť MRŠ. To bola malá ranná show pred vami. Aha. Keď prišiel mimo, bola to, on si myslel, že to je mimová ranná show. No a vtedy sme sa dali akože dokopy na nejakedy v novembri, koncom novembra sme tak nejako 2010 začali pokojne riešiť. Áno, si pamätám, že s Milanom Lieskovským sme boli hneď robiť Troch kráľov, kde si v Banskej Bystrici. Všetkých troch? Všetkých. Všetkých. Mm-hmm. On bol naboxovaný. On bol Baltazar, on boxíňo bol. Takže dobre, tam ste sa dali nejako dokopy. Tam to nejako vzniklo. Nás sa často pýtajú, že či medzi nami niečo bolo.
Medzi nami áno. No, ale takto, dobre, okej, okay, asi teda jazyčkovú ste si nedali akoby so Saifom, ale aká bola vaša najintimnejšia chvíľa? Neviem, či ste si niekedy plakali na pleciach, opity na nejakom alebo žúre. Alebo sa videli v sprche. Alebo sa videli, tak, no. No tak to áno, a jedno aj druhé. Ako... Najintimnejšia bola, keď sme mali aj divákov. Bolo, keď sme robili uputavku na talent a boli sme v rôznych pozíciách, kde sme museli zostať a čakať na ten správny záber. Aha. Na lodi, kde jeden bol cez druhého bol tak, že jeden mal zadok pri nose a, uh-huh. a to bolo také, že... Bola fyzicky najintimnejšia. Hej, to ako tá hra, tie semafory na zemi, čo sú len... Jasné. Twister. A taká tá psychicky najintimnejšia chvíľa? Keď som našiel juniora u nás doma. V skrini. Nový čas, volajte. Je to vonku. Čo ty tu? A triedím ti dresy, tak potom OK. Tak to pekné. Ja ma zamkol, totiž to povedal, že počkaj, ja zamkol ma. Hazel, ušiel. My sme to mali ako výťah, to som nevedel. Ja som ti hovorila, Saifa, asi mi sa nedá. Ja som si je to a ako vznikol Zdeno z Popradu? To nám povedali, že tak bude. No, fakt? Počkaj, nie, Zdeno z Popradu vznikol vďaka Rolandovi Wolfovi. Chápem, OK. Kaufland kúpil Zdeno z Popradu. Čiže poslucháč. Dostalo to tak nejako presne rozmer vďaka tej pesničke. Ono sa to pokojne mohlo volať Ríža Jačmeň. Mm-hmm, áno. Nie, rozumieš, alebo môžete mi vylízať. Áno, navždy sa zachová Táňa Pastuška. Áno. Alebo voniaš mi kocoura. Alebo krákožil. Alebo to je legenda. A nebali ste sa vtedy, že teda ja som mal vždy pocit, už že potom, sa to minie. Že to sa musí minúť. My sme si to urobili jedno fantastické popoludnie, kde ľudia samozrejme naposílali všetky tieto veci. A že stačilo. A Táňa Pastušková, že stačilo. A potom tí naši konzultanti hovoria, že to robte každý deň. Tak sme začali s tým, že no dobre, tak začali sme niekedy v polke novembra, že 6. januára Utrum. Doteraz, dnes máme 1500 kusov nevybavenej pošty. Mm-hmm. A nie sú... Polovica z toho bude takých, čo už boli. Štvrtina bude takých, čo sa nedajú použiť. Ale potom už prichádzajú naozaj veľké veci. A dnes už si myslím, že nemáme také tie... Že sa to... škrabania sa cez hlavu krížom a že už sú to dobré veci, ktoré sú tak dobré. Stále vznikajú nové pesničky, tak je veľká nádej, že sú tam aj Zdenovia. A stále vieme menej anglicky. Ja si navyše myslím, že ak niečo zostane po nás dvoch, tak nebudú vedieť, že ktorý bol junior a Marcel. Absolutne. Ale že Zdeno z Popradu to bude. Lebo mne sa napríklad v Rakúsku sa mi stalo, keď som si čupol a vzal som si Crème Fraîche a vedľa si čupol po travinách a vedľa chlap dokladal Crème Fraîche, pozrel na mňa a hovorí: Zdeno z Popradu. On sa ti možno predstavoval. Matrix. A pritom to nebol Kaufland, vieš, ani tieto veci, ale rakúske, to som tým chcel povedať. A on mi hovorí: prepáč, ale ja netuším, ktoré rádio a nejako sa voláš, ale Zdeno z Popradu. Mm-hmm, a tam som pochopil, že môžem robiť, čo chcem, vždy ma budú volať Marcel. Je to silný brand, to je brutálne. To je ako Maťo Landl hovorí, že urobil som desiatky televíznych a filmových úloh, divadelných, naozaj krásnych, ale vždy budem Karol Čutka zo Spadla z oblakov. Aha, vidíš, on tam hral. Čutka je to, čo zostane z kukurice, keď doješ. Ale oni mu tam vtedy ešte dávali taký príčas, lebo on bol plešatý už ako dieťa, takže to bol problém. Ale ja by som dala poslednú otázku v tomto vstupe, navezujúc na toto. Saifo minule rozprával, že raz zobral takých stopárov, taký celkom akože poloegoicky nabubrali, že tak budú čúčať, že kto ich vedze, a oni netušili, kto vôbec, je. Vôbec, vôbec. Okrem tohto pána v potravinách sa vám to stáva, alebo stalo niekedy? Ja milujem, keď niekto vie, že ťa pozná, ale ide úplne iným smerom. Nechodili ste s mojou dcerou? Áno. Počkajte. Počkaj. Jožka Bednára, dcery, syn. Ja mám, že nebývali ste vo vchode takom a takom v Ružinove, ale vrchol, čo mám, je staršia pani až babka, ktorá ma zastavila, mala paličku, aj roztrasená bola, lebo mala na to vega, bolo to v poriadku. Chytila ma za ruku a hovorí: ja vás odniekiaľ poznám. A hovorím: skúste si spomenúť. A ona hovorí: keď ja neviem. A hovorím: to nevadí, pekný deň vám želám. A ona tak akože ešte jedna žiarovka nad hlavou hovorí: vy budete náš pán farár. A ja som povedal, že ty máš ten imidž. Dala mi ruku a poboskala mi ruku. Ježiš, a to ti veštila budúcnosť. Áno. Dúfam, že si jej dal na čelo. Všetko. Mal som opávia, keď si ja. A čelo nežne palčekom. No. Čo raňajkujete, chalani? No, presne. Čo raňajkujete? Počúvať, a prečo junior je junior? Čo sú najtypickejšie otázky? No, toto. Kedy vstávate? Kedy vstávate? Počkaj.
Robíte si srandu, my chceme vedieť, čo raňajkujete. Naozaj. No, rôzne, je to rôzne. Dnes ráno sme mali zmrzlinu. Mm-hmm. Lebo zostala zo včera. Áno, či teraz zo oslav. Áno, ale bežne, môže to byť aj treska s rožkom, môže to byť čokoľvek iné, môže to byť... Pardon, dobre, naviažem opäť na vzorec, lebo my, keď sme robili rannú show, sme si robili služby, že kto, kedy organizuje raňajky. To sme mali aj my, ale a potom začal nosiť raňajky Milan Lieskovský. A my sme tam skončili. A tam sme skončili. K tomu. A ja som si hovorila, že už vtedy, že musím odísť, lebo dovtedy boli také dobré raňajky, všelijaké, všelijaké mysli sme vymýšľali, výživné. Potom sme mali také, že treska s rožkom, piatoček s kofolou, a potom zrazu Milan Lieskovský, zrazu vidím na stole dve udené makrely. Hovorím si, čo sa mám s tým vyfackať, alebo čo toto je? Ale nejaká challenge, nie? Najprv bitka s makrelami. Takže už to tak nerobíte. Dobre, čiže vy si niečo vyraňajkujete doma, alebo si niečo zbalíte tak do taštičky? Nie. Už tým, že máme vlastne stabilného človeka na dopravnom servise, on už je bufetobehač. Mm-hmm. A zároveň máme jednak konečne bufet, jednak bistro, kde naozaj si môžeš vybrať. A čo si môžeš vybrať? Krupičnú kašu, ovsenú kašu. Tam majú dobré veci. Úžasné domáce páročky, alebo benedikty vajcia. Počujte, guacamole. Ja keď som za vás vysielal niekedy také, že v júli, tak ja som mal také aj s Andrejom, teda on je tiež súčasťou vašej partie na správach na doprave. V piatok sme si dávali, to môžem povedať, že sme si dávali pivo? Áno. To môžem povedať. My to máme dovolené dokonca. Máte to tiež? Ale my si dáme štyri a si dáme jedno pivko. No veď tak, že to len akože na chuť. Áno, pre chuť. Ja som tuším v živote nepila vo Fanradiu. Čiže jeden si dáva štyri piva? Akože mala som zostatkový. Ok. Zostatkový je pohoda. A stále je to tak, že keď som... Tak ako Saganov zostatkový. Ale nebala som sa, že ma niekto zaočkuje, ale je pravda, že keď boli nejaké žúrky, tak vlastne boli niekedy vo štvrtky a vždy na to doplácala ranná show. Stále to tak je? Je. Čiže vy musíte prísť taký nejaký polorozbitý v piatok vysielať. Nie, my nechodíme na tie žúrky. Ja nechodíte na tie žúrky? No už menej. Lebo keď v piatok ráno musíš vysielať, ten vek sa tak podpíše na tebe. A to je jedna vec, že vek, ale druhá je, že ja neviem, ja som sa nedokázal nikdy opiť na Michala Davida. Keď sa hrá. Že ja nie som na tejto vlne. Takže práve vtedy musíš začať piť, aby si sa dostal. Nie, skončiť. Momenty toľko nevypiješ. Čiže raňajkujete tu z miestného bistra, lebo za mojich čiast tu bol taký nápravník a tam mali len klobásy. Áno, nie len klobásy, mali kolienkový nárez. Áno, ale aj on je ďalší host, tiež je 10 rokov zavretý. Ale obchod, myslím tak. Nápravník. A to je druhá nápravná. Ale jeden, ten, čo nás obsluhoval, bol bývalý trestanec. A máme ešte jednu bonusovú otázku. Áno, že kedy chodíte spať? Super je, ja viem, ak sa mi podarí do 22:45 už byť v posteli, je to super. Hej, to je skvelé. A darí sa ti to? Darí sa to. A potom je, ale obvyklejšie je, že som povedzme... Že som povedzme tak ako, že 23:00 a 23:10, že to som to super, ináč to aj ja by som tak chcela. Ale veď, čo ti bráni? Vieš čo, môj muž, ale to je aj na iné. Ja som rád, ak tam nie je 23 vpredu, je to, vtedy som aj ja taký ako keby pokojnejší, že už tomu 6 hodín už je fajn spánok pre mňa. A ty, Ju? Ja to mám vyriešené, princezna chodí spávať 21:30, čiže 21:30 do 22:00 je také, že zberačky a 22:00 už sa... To je super. Dobre, a kedy máš čas? Teda nechcem teraz byť osobná, pre seba, alebo pre manželku, vieš, že kedy máte taký čas pre seba? Veľká noc. A v novembri tuším, že to vychádza. Tak to sa blíži. To sa blíži. Okay, tak to sa super. Tešíme pre teba, že si... Dobre, tak to ste ma teraz zarmútili a ja by som chcela... A čo si tak... čakala, že budú že o ja chcem chodiť skôr spať. Nedá sa, to sa nedá. Z dlhodobého hľadiska sa to nedá. No. Nie, to sú momenty, ale aj jednorazovo, keď prídeš, povedzme, že máš nejaký event a trošku sa stržiť niekde a prídeš o štvrt na jednu, ideš spať. Koniec. To je ako stávate, ďalšie ráno. Keď máš 25, je to v pohode. Ja si pamätám, keď sme chodívali z baru rovno do Fanrádia vysielať, ale to už sa nedá. To sa nedá. Dobre, a vstávate kedy teraz? Kedy, to je dobrá otázka. Ja o 5. 5:02. Ja nemám rád presné budíky, takže 5:02. Ja som si to od augusta posunul na 5:20. Že už mám všetko pripravené, už ráno nehľadám veci. Mm-hmm. Ja mám dlhšiu cestu. A 5:30 idem z domu a 5:40 je, kedy už definitívne musím ísť z domu. Ja mám 5:24, mám ako keby posledný budík a nemal by byť na vstávanie, ale skôr na to, že teraz už chod do auta, hej, že už je ten čas, že aby som to stihol. A
takto idem do auta, stiham to všetko absolútne. Keby ste ešte na záver mali povedať ľuďom, ktorí, čo ja viem, že by chceli mať rádiovú kariéru, tak ako robiť ráno, to je asi najviac, nie? Tak je to vlajková loď každého rádia, tí, ktorí netušia, naozaj je to tak. A je to jeden z mála časov, ak sa človek zamyslí, príde na to veľmi ľahko, kedy vás ľudia reálne počúvajú. Mm-hmm. Naozaj naplno počúvajú. Ale aj v ten popoludní, to je ten drive time, keď sú v tých zápchách všelijakých kaniakých, tak tiež počúvajú. Áno, to je pravda. My sa stávame autorádiom, ale vždy mám pocit, že to rádio je taký fakt ten ranný spoločník do toho prostredia. A ani nie, že do auta, ale skôr na to zobudzanie tej rodiny a niekde to tam v pozadí tak hrá a niekto sa tam zasmeje. Na to je skôr teleráno asi na toto, nie? Ani nie. Tam, keď je Tom a Jerry, tak ideš preč počasie po Ilkovi. Vtedy vieš, že čas odísť. Iránske ranné vysielanie, vieš, pamätáš si, ako sa volá? Nie, Teheráno. A Teheráno. nie, tak my sme v podstate súčasťou toho fenoménu, kedy ráno, lebo nikdy inokedy v rámci dňa nemáš tak presne vymedzený čas ani tú trasu pobyte, že kam vlastne ideš, čo ideš robiť, aký úkon. A ráno je to veľmi, veľmi precízne, úplne exaktné, takmer každé ráno rovnako. Chlapci, držíme vám palce naozaj, aby ste s nami v zdraví, samozrejme, že boli, lebo vidíme tu určite vyrastať aj novú, mladú fanrádiovskú generáciu. To je pravda, ale ešte im nedajme úplne totálne priestor. Ešte stále sme tu my a myslím si, že držíme to podľa mňa pevne v opratoch. Ešte tak, že nemáš? Nemôžem ho... Nie, ani ja. Nie. A ja? Ja neviem ani. Tebe je všetko jedno. Dobre bolo. Chlapci, dievča, ďakujeme veľmi pekne, že ste tak boli. Tak je to odhalené, som ja tá žena. Okay. Ďakujeme, že ste tu boli. Držíme palce do ďalších 10 rokov. A ďakujeme pekne. Fanrádio bez vás by bolo fanrádio bez vás. Presne tak, ako bez teba by bolo fanrádio bez teba. Tak. Adela, a ty už čokoľvek chceš. Ja už tak pozerám na kávu, že kde by to už odstrihla tento záver. Sú tam 20 minút dozadu. Počujete, toto je presne ako keď kapela dohrá známy hit a všetci už čakajú ten koniec, ale ten bubeník ešte stále búcha. Všetci mydlia na tých gitarách, sa povedal, ale už fakt ako skončí. Tak to teraz niekde zastávka. Brotutu, čau. Pekný víkend. Adios. Ahoj, ďakujeme.